naštartoval Janko Tabaček najskôr, si to dorovnávali na 1-1, potom na 2-2 a už som na jeho rád, že to dnes bude hetrik. Tak... Chvíľkami som možno na to myslel, neviem, pri tej druhej presilovke 5-3. Ale som ďalší za tie dva góly, pomohli mužstvu a do tretej tretine už som ako na to nemyslel, už som išiel s tým, že aby sme už neinkasovali žiadny gól a niečo dali byť rozhodli v tom riadnom hradcom čase alebo v tom predložení. Našťastie, aspoň v tom predložení, že máme dva body, že sme dali gól. Ukázalo sa dnes na 100%, že sa stretli prvý tým proti druhému mimoriadne vyčerpávajú tým zápas. Tak určite, ako ešte tu štýlu, keď je oproti iným zimákom dosť teplejšie, tak bolo to náročné a tak bolo to aj z ich strany, kedy si dala pozor, taktický zápas, aby neurobil nejakú chybu a našťastie aspoň dva body sme získali a teraz je to za nami a sa ideme pripravovať na piatkový zápas. Ako to všetko vnímate, celá kabína, 5 zápasov na domácom hrade a to ešte tak bolo? Tak ja sa priznám, že ja to nejak to neriešim. Jediné, čo ma napadá, je, že potom to bude horšie, keď v tom ďalšej šestine nám to vyjde tuto fasovanku, takže teraz treba získať čo najviac bodov, aby sme si urobili dobrú východiskovú pozíciu pred tou druhou šestinou. Derby strieda derby, teraz proti Bystrici, v piatok proti Slovanu. Tak všetci sa tešíme, ako verím, že celé Košice a verím tomu, že by konečne vypredané. A urobíme všetko preto, aby sme fanúšikov potešili.